Podarí sa mi nájsť diamanty v Minecraft verzii z roku 2010? To v dnešnom videu zistíme. Ok, dámy a páni, máme tu Minecraft Alpha 1.2.0, čo je asi jedna z prvých verzií, kde bol takto klasický svet. Teraz si ideme ako prvé naťažiť drevo. Ok, teraz si z toho vykraftujem. Ježiš, tu je inventory i ešte v nových verziách je už inventory kámo. Tak, teraz si vykraftujem crafting table, vykraftujem si krompák, sekeru, lopatu a meč. Ok, dámy a páni, základné drevené nástroje mám a my sa teraz môžeme vrhnúť na objavovanie sveta, takže ja by som ako prvé išiel ovečka. Ale tuším sa mi zdá, že v týchto verziách stačilo len hitnúť ovcu a hneď si z toho mali vlnu. Jo, máme prasa. Tuším, prasa vtedy padalo meso. Jo, inak keby vás zajímalo, prečo som to povedal tak divne, že tuším až z prasa vtedy bude padať meso, tak sa mi tam teraz vedíte do ondeli dokašľali nejaké veci a vytvoril tam taký hnusný efekt, takže preto som tam potom napísal. Užite si videjko. Poď sem. Z kravu iba koža, no, hovorím. Teraz zabijeme prasa a z toho už konečne sa bude jedlo. Ale nemáme tu hunger bar a meso sa tuším... Dá sa stakovať vôbec meso? Počkajme, z neho nepadlo meso. Z toho druhého. Ok, tak ideme na ďalšieho čuhníka. Ok, no poď sem. Z toho tu nič nepadlo, to čo bolo nejaké rare, že z toho akože padá meso, alebo čo? Dobre, ale myslím si, že tu ešte neboli postele, ale musíme to otestovať. Takže ešte jednu vlnu napustil. Teraz ičko, dám sem crafting table a len tak skúsim vykraftovať postel. Jo, tu ešte neboli postele. Ok ľudia, ideme do jaskyne, ideme kámo nájsť nejaké diamanty, ideme hlbšie. Tak počkaj, ja sa vrátim a ideme sem. Kámo, iron, ale iron tuším ide vykopať iba týmto kamenným krompáčom, tak ja si to naťažím kameň. A teraz... Kámo, máme irony, dám vypekať, vykrasujem si pec, dám vypekať irony a môžeme potom mať aj diamanty. A teraz ju položím sem, dám tam niečo, kámo, ja som z toho uhlia urobil torčky, takže tam musím dať drevo, ok, škoda. A teraz si vypečieme irony. Jo, prvý iron, druhý a tretí. Ok, takže vykrasujeme si tento železný krompáč a môžeme ísť teda nájsť diamanty. Ok ľudia, toto video som rozdelil na dve časti a keď sa vám táto prvá časť páčila, zanechajte tu like a odber pre ďalšiu časť z tejto našej ako keby série Alpha Minecraftu a my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ čau!